Cesta Martina Benku za umením nebola úplne jednoduchá. Narodil sa do mnohopočetnej rodiny v roku 1888, ktorá bola pomerne chudobná a už v tom čase si uvedomoval, respektíve okolie si uvedomovalo a on potom spätne, že je podstatne citlivejší ako ostatní. Napriek tomu však nesmerovali jeho kroky na žiadnu umeleckú školu. Odišiel vlastne do učenia k majstrovi Lesquierovi, ktorý ho vlastne učil maliarské remeslo, ale ako natierača. A potom sa presúva do Viedne, kde mal brata a rozhodne sa venovať vlastne tomuto maliarskému natieračskému remeslu. Tam sa spoznal s jedným českým novinárom, pánom Langnerom, s ktorým si vybudoval potom postupne vzťah. Langner v ňom videl talent a vďaka tomuto kontaktu má sprostredkovanú možnosť ísť študovať do školy krajinárskej Alojza Kalvodu v Prahe. Začína študovať to maliarstvo ako také. V roku 1913 sa prvýkrát ocitá na Orave. A Slovensko poznal predovšetkým vlastne z tých nížinatých oblastí, z tej oblasti, kde žil, to Záhorie. Keď sa dostal na tú Oravu, tak si uvedomil, že tá krajina je zrazu úplne iná. Sú tam veľké hory, tá krajina pôsobila strašne dravo. Uvedomil si, že to, čo ho tam tak zaujalo, bolo to súznenie krajiny a človeka. Začína zachytávať vlastne v tých krajinách postavy. Tie postavy, čo sa týka formy, alebo teda umeleckých diel, sú spočiatku povedzme malých rozmerov. Dokonca by sme mohli povedať, že sú určitou štafážou toho obrazu. A postupne sa presúva k tomu, že je čím ďalej, tým viac dominantná a naopak tá krajina ide do úzadia. Vidíme, že začína veľmi abstrahovať tvary, abstrahovať farby. Jeho obrazy sú veľmi štilizované. Ten priestor akoby vyjadroval samotnou hmotou tej farby. Ten vidiecký spôsob života považoval za to národné, za to, čo je charakteristické pre náš národ a snažil sa teda zobrazovať práve ľudí vidieckého typu, týmto spôsobom zdôrazňovať jeho osobitosť človeka, osobitosť národa. Zároveň sa celý život snažil o to budovanie slovenského mýtu, o to dať základ slovenskému národu k nejakému národnému ukotveniu. Benka sa dožil vysokého veku. Tým, že sa narodil v roku 1888, tak sa narodil ešte za Rakúsko-uhorskej monarchie. Následne po vojne vznikla Československá republika, ktorá bola demokratickou republikou, vládla v nej sloboda a demokracia. Ale v 39. vlastne prichádza rozdelenie Československa, vznik slovenského štátu a potom následne prichádza ďalší režim, v tom 48. ten socialistický. A Benková tvorba tým, že vlastne sa snažilo to budovanie slovenského mýtu, bola, by som povedala, veľmi priechodná pre všetky režimy, ktorými si vlastne ten Benka prešiel. Či on pripustil nejaký politický vplyv, alebo nie, je jedna vec, on ho teda nepripúšťal, ale podvedome to na vás vplýva. A je iné tvoriť v období, kedy naozaj mohol tvoriť čokoľvek, v období, kedy naozaj Galanda a Fula prichádzali s naozaj avantgardným umením, tak aj pre toho Benku bolo jednoduchšie tvoriť, pretože naozaj mohol robiť to, čo naozaj chcel z toho presvedčenia. A ono po tých 40 rokoch začína tá maliarská tvorba tak stagnovať. Do popredia sa dostávajú motívy slovenského národného povstania a zároveň sú to monumentálne práce, ktoré sú už trošku odlišné, sú iné ako tie v 30. rokoch. Pričom tie 30. roky chápeme ako vrcholné dielo Martina Benku. Či už ovplyvnené vlastne tým jeho osobným vývojom a zároveň možno aj tou politickou situáciou, ktorá vždy nejakým spôsobom vplýva. V Galérii Nedbalka máme vystavené teda maľby, ako som už spomínala, Martina Benku od roku 1915 a potom vlastne diela 20., 30. a začiatku 40. rokov.